Evolúcia na kontinentoch je občas pomerne nudná. Prebieha relatívne pomaly a nedovoluje vznik veľkej diverzity života, pretože selekčný tlak väčšinou núti tamojšie organizmy zaujať len obmedzené ekologické stanovištia a žiaden organizmus, ktorý začne ignorovať predátorov či zdroje potravy, neskončí dobre. Existujú však miesta, kde niektoré selekčné tlaky miznú a organizmy preto môžu začať experimentovať. Ostrovy. Z evolučného hľadiska sa tam dejú veľmi zaujímavé veci. Preto sa na nich v tomto videu pozrieme bližšie. Najskôr by bolo dobré povedať, ako sa na taký ostrov dokážu organizmy dostať. Ako sa obyčajná kopa stuhnutej lávy môže premeniť na zelenajúci sa svet plný života. V Indonézii sa nachádza ostrov Krakatoa. Teda, nachádzal. Išlo totiž o sopku. Výbuch tohto vulkánu v roku 1883 bol taký silný, že ho bolo počuť až v Austrálii či na Madagaskare. Bol asi 13 000 krát silnejší ako výbuch atomovej bomby v Hirošime. Vznikli vlny tsunami a do atmosféry po celej Zemi sa dostal prach. Toto je prvotný pôdorys ostrova. A toto z neho ostalo po výbuchu. Život bol na týchto zvyškoch úplne zničený. To umožnilo vedcom sledovať proces ich kolonizácie ako v skúmavke. Už o pár mesiacov bol na ostrov vetrom priviatý pavúk na pavučinových vláknach. Po 14 rokoch tam vedci objavili viac ako 100 druhov vtákov a hmyzu a vyše 50 druhov rastlín. Dnes už je ostrov pokrytý hustým vegetačným krytom. Jaštery, potkany či hady sa na ostrovy dostávajú na častiach vegetácie. Rastliny môžu byť prenášané v perí vtákov, rovnako ako hmyz. Proces kolonizácie je teda relatívne rýchly. Mimochodom, od roku 1927 medzi zvyškami vulkánu rastie nový ostrov, ktorý zatiaľ vyzerá skôr ako kopa stuhnutej lávy. S poznatkou o osídlení ostrovov vznikla séria pravidiel označovaných ako teória ostrovnej biogeografie. Počet druhov na ostrove je výsledkom rovnováhy medzi imigráciou a vyhnutím druhov na ostrove. Vodorovná os na tomto obrázku predstavuje počet druhov na ostrove. Čím je na ostrove viac druhov, tým je menšia šanca, že sa tam priplaví nejaký nový. A zároveň je väčšia šanca vyhnutia nejakého druhu na ostrove. Počet druhov na ostrove je výsledkom týchto dvoch veličín. Čiže sa ustáli tu, čo je rovnovážny stav. Ak sa vychýli nižšie, imigrácia preváži nad vymieraním a vráti sa späť. Ak stúpne, preváži naopak vymieranie nad imigráciou a znova sa vráti do rovnovážneho stavu. Pravdepodobnosť imigrácie a prežívania, a teda výsledného počtu druhov, sa menia v závislosti od veľkosti ostrova a jeho vzdialenosti od pevniny. Teória ostrovnej biogeografie je používaná aj pri štúdiu, tak povediac, suchozemských ostrovov, napríklad ostrovčekov lesa, alebo v ochranárskej praxi. Izolované ostrovy sa svojím ekosystémom často líšia od kontinentov. To má za následok, že tvory tu môžu zaujímať ekologické stanovištia, ktoré už na pevnine obsadil niekto iný. Pri kolonizácii je typické, že z kontinentálneho druhu príde na ostrov len veľmi malá populácia so značne zúženým genofondom. Tomu sa hovorí efekt zakladateľa. Týchto pár stroskotancov si navzájom vymieňa tých málo alel, ktoré si so sebou dovliekli a množia sa. Nasleduje zrýchlená speciácia, čiže vznik nového druhu vplyvom mechanizmov, akým je genetický drift. Nové mutácie sa v takomto prípade môžu rýchlo fixovať do genofondu, keďže nedochádza ku kontaktu s pôvodnou populáciou. V podmienkach, kde nie sú predátori ani konkurenčné tvory z pevniny, sa môžu organizmy špecializovať a vyplniť ekologické niky, ktoré by predtým nemohli. To môžeme vidieť napríklad u strnátkovitých vtákov zo súostrovia Galapágy, prezývaných Darwinové pinky. Z jediného druhu, ktorý kedysi Galapágy kolonizoval, ich vzniklo vyše 15, z ktorých každý sa špecializoval na niečo iné. Ak napríklad jednu ekologickú niku na kontinente zaujímajú strnátkovité a inú ďatlotváre a na ostrov sa dostali len strnátkovité, mali možnosť vyplniť aj úlohu ďatlov, keďže nemajú konkurenta, ktorý by ich predbehol. Tieto vtáky sú endemity a nikde inde na svete ich nenájdeme. Vznikli vďaka izolácii a absencii konkurenčných druhov. Na týchto podivných ostrovoch sa ešte nájde niekoľko zaujímavých tvorov. Napríklad leguán morský, živiaci sa riasami v oceáne, alebo tučniak, aj napriek tomu,
že sa tieto ostrovy nachádzajú na rovníku. Aby sme sa neobmedzovali len na Galapágy, na Novom Zélande žije Nestorkea, papagáj, ktorý sa živí mesom. Ostrovy nám skrátka ukazujú, ako by sa určitý tvor vyvíjal v podmienkach bez konkurencie, s akou sa stretáva na kontinentoch. Už len samotná dlhodobá izolácia bez nejakých selekčných tlakov má vďaka historickej náhode a genetickému driftu za následok rozdielny vývoj rôznych línií. Príkladom môžu byť gigantické korytnačky, pochádzajúce taktiež z rôznych galapážskych ostrovov. Tvary pancierov druhov z jednotlivých ostrovov sa od seba líšia. Tu už vidieť, ako organizmy len vďaka izolácii divergujú. Ako ostrovy môžeme počítať aj napríklad africké jazera. Pre tamojšie ryby, cichlidy, sú vodné nádrže totožné s ostrovmi. Z hľadiska evolúcie sa tam preto dejú analogické procesy. Ostrovy sú teda pre vedu akési prírodné laboratória, v ktorých môžeme skúmať evolúciu. Koniec koncov, Darwin vďaka ostrovným druhom vôbec evolučnú teóriu objavil. Teraz si ukážeme niekoľko zvláštností, ktoré opakovane nachádzame u ostrovných organizmov. Častým zaujímavým dôsledkom izolácie na ostrove je napríklad strata schopnosti lietať. Čo sa hmyzu týka, môžeme tento fenomén pozorovať napríklad u havajských mušiek. Poznáme taktiež veľmi veľa, častokrát už vyhnutých, nelietavých ostrovných vtákov. Kakapo sovovity z Nového Zélandu je najťažší papagaj na svete a aktívne lietať už nedokáže. Na ostrove, ktorý obýva, kedysi žili vtáky moa, pozostávajúce z niekoľkých druhov, ktoré dorastali do impozantnej veľkosti. Sú to jediné vtáky, ktorým sa nielenže zakrpatili krídla, ale úplne stratili kosti prednej končatiny. Degenerácia krídel bola pozorovaná aj u jamajského ibisa, galapážskeho kormorána a postihla aj slávneho ostrovného holuba Dronta nelietavého, známeho pod menom vták Dodo. Prečo sa to deje? Boli navrhnuté viaceré dôvody. Nelietavosť môže byť obranou proti odviatiu jedinca na šíri oceán, čo na ostrove nie je nepravdepodobné. Alebo ide o dôsledok straty potreby presúvať sa na veľké vzdialenosti. Najhlavnejšou príčinou je zrejme absencia predátorov. Keď nie je nik, pred kým by vtáky unikali, prestanú lietať. Ďalším podivným dôsledkom izolácie na ostrove je tzv. Fosterovo pravidlo. Známe aj ako ostrovné pravidlo, alebo ostrovný efekt. Hovorí, že malé zvieratá sa zväčšujú a veľké zmenšujú. Neplatí síce vždy, ide ale o veľmi častý fenomén. Začnem zväčšovaním. Ostrovný gigantizmus je zrejme zapričnený absenciou predátorov či veľkých bylinožravcov. V prostredí bez konkurencie a predátorov je ľahšie narásť do väčších rozmerov a lepšie využiť zdroje, ktoré ostrov ponúka. Príkladom sú už spomínané vtáky moa, z ktorých je najväčší Dinornis robustus, alebo iný vták z Nového Zélandu, gigantický orol Harpagornis, ktorý vtáky moa lovil. Dobrým príkladom sú tiež novozélandské svrčky Veta, pakobielka Dryococcelus australis z ostrova Lorda Hava, galapážske korytnačky slone či varan komodský z Indonézie. Opakom gigantizmu je ostrovný nanizmus. Ak chcú väčšie zvieratá prežiť na ostrovoch, kde je menej zdrojov ako na pevnine, zaplatia za to znížením telesnej veľkosti. Menšie tvory spotrebujú menej potravy a majú menšie teritória. Medzi trpasličie formy patria napríklad jeleň z Kréty, madagaskarské chameleóny alebo Homo floresiensis, vyhnutý druh z ostrova Flores, prezývaný tiež Hobbit. Príkladov ostrovného gigantizmu a nanizmu sú hromady. Zoberme si trebárs dávno zaniknutý ostrov Hacek, ktorý vznikol začiat dinosaurov, keď bola Európa z časti zaliatá oceánom. Žili tu zakrpatené formy sauropodných dinosaurov, ktoré boli za normálnych podmienok najväčšími suchozemskými živočíchmi. To isté platilo aj o vtákopanvých dinosauroch. Našiel sa tam aj maniraptorný druh Balaur Bondok. Bol unikátny v tom, že namiesto jedného kosakovitého pazúra mal na každej nohe dva. Novšie štúdie ukázali, že ide o tvora oveľa príbuznejšieho dnešným vtákom, než raptorom. Možno je dokonca bližšie príbuzný vtákom, než Archaeopteryx. Keďže bol dlhý asi 2 metre a vtáky vtedy dosahovali malú veľkosť, mohlo ísť o ostrovný gigantizmus. Podobne dopadol aj rod primitívneho vtáka Gargantuavis, ktorý na Haceku žil zhruba v tej istej dobe.
Trpasličie formy dinosaurov však neboli viazané iba na tento jediný ostrov. Napríklad Europasaurus žil v Jure na ostrovoch z časti ponorenej Európy a už na tomto obrázku je vidno, že išlo o zakrpateného dinosaura v porovnaní s jeho bratrancami žijúcimi na kontinentoch. Ďalším príkladom je taliansky polostrov Gargano z Neogénu. Keďže morská hladina bola vyššia, súčasný polostrov Gargano bol ostrovom. Žil tu gigantický bratranec ježa, Deinogalerix, a taktiež obrovská sova príbuzná plamienke. Ostrovy v Stredozemnom mori kedysi obývalo vyše 20 druhov zakrpatených slonov. Napríklad trpasličie druhy rodu Paleoloxodon žili na Kréte a Malte. Jeho lebku si mohli ľudia interpretovať ako lebku kyklopa, keďže nosová dutina pripomína jedno obrovské oko. Zaujímavé je, že tieto miniatúrne slony žili na Malte a Sicílii po boku gigantickej labute Cygnus falconeri. Bolo by zvláštne na vlastné oči vidieť labuť vyššiu ako tamojší slon. Ostrov Menorka kedysi obývalo takéto monštrum. Zajac veľkosti psa. To umožnila iba absencia predátorov na ostrove. Taktiež tam žila takáto zakrpatená koza. Jej príbuzní majú oči umiestnené na bokoch hlavy, aby včas zahliadli predátora. Táto však už v prostredí s predátormi nežila, takže selekčný tlak povolil, aby jej pohľad smeroval vpred. Madagaskar je izolovaný už veľmi dlho, od čias dinosaurov. Lemúri na ňom predstavujú primitívne štádia evolúcie primátov, ktoré tam od počiatkov existencie tejto skupiny ostali uväznené, zatiaľ čo tie vo zvyšku sveta sa menili. Kedysi tam žili zaujímavejší príslušníci tejto skupiny. Napríklad takýto gigantický lemúr, Archaeoindris. Bol veľký ako človek a stratil chvost, čím pripomínal gorilu. Patril do skupiny tzv. Lenochodích lemúrov, z ktorých niektoré druhy vyhnuli len relatívne nedávno. Madagaskar býval aj domovom obrovského vtáka rodu Epiornis, ktorý kládol najväčšie vajcia spomedzi vtákov. Na ostrovoch vznikajú tvory s podivnými morfologickými znakmi, napríklad Hoplitomerix, Silviornis či Talpanas. Za bizarné útvary môže byť zodpovedný napríklad pohlavný výber, ktorý sa v prostredí bez predátorov môže prejaviť oveľa výraznejšie. Ostrov môže slúžiť aj ako refugium, teda útočisko pre organizmy, ktoré boli kedysi oveľa rozšírenejšie a teraz prežívajú už len na tomto kúsku pevniny. Príkladom môžu byť už spomínané lemúry na Madagaskare alebo hatérie na Novom Zélande. Ostrovné druhy nám kedysi pomohli odhaliť existenciu evolúcie a ich štúdium nám pomáha pochopiť rôzne prírodné procesy. Mnoho týchto nádherných ostrovných tvorov bolo kvôli človeku v minulosti vyhubených. Preto sa snažíme prírodu chrániť, aby tieto organizmy prežívali aj naďalej, lebo v opačnom prípade nám nakoniec nezostane nič, čo by sme mohli skúmať.